Ahoj, volám sa Veronika Sláviková a už roky sa venujem gréckej archetypálnej psychológii a spájam ju s rôznymi ďalšími odvetviami, ktoré som počas rokov absolvovala ja, s rôznymi ďalšími prácami so sebou, či už je to nejaký bodywork, práca so sexualitou, či už je to neurolingvistické programovanie, hypnoterapia, hypnóza, šamanizmus, buddhizmus, kineziológia a podobne a podobne. Áno, všetky tieto smery som študovala ja preto, aby som našla seba. A to je téma dnešného videa ako pokračovanie od Persefóny k Afrodíte. A je to Persefóna, ktorej sa dneska pokúsime dotknúť viac do hĺbky. A je to vlastne celoživotné čakanie a hľadanie niečoho, čomu sa samotným hľadaním vzdialujeme. Ešte raz vás tu vítam a moc vám ďakujem za krásne reakcie na video, ktoré som natočila od Persefóny k Afrodíte a na tie desiatky rôznych komentárov a ďakovných komentárov, ale aj otázok, ktoré ma práve priviedli k tomu, že natočím toto video a pokúsim sa ešte trošku viac pomenovať tie aspekty, ktoré dominujú archetypu Persefóny. Poďme sa teda na to pozrieť trošku bližšie. Persefóna z mytologického hľadiska je dcérou Deméter. Kto už počul o mýte, tak vlastne od tej Deméter, od tej matky, ktorá je na tou zemou, bude unesená do toho podsvetia. A tá Deméter predstavuje vlastne nadzemný aspekt. Je to vlastne ako tá kvetinka, ktorá vyklíči spod tej zeme, sú to tie semienka, je to to hnojivo, je to tá pôda a ten podzemný aspekt je tá Persefóna a ten nadzemný aspekt je Deméter. To znamená, že vlastne tá matka predstavuje všetko, čo je nad tou zemou. Gréci sa chovali k matke zemi rovnako ako ku svojej vlastnej matke. A vlastne je tam aj paralela v tom, že podvedome to, ako sa chováme k našej matke, tak sa chováme aj k matke zemi. A my vlastne tú hmotu a tú matku zem našimi pocitmi oduševňujeme. A hovorím to preto, pretože aj mytologicky sú tieto dva archetypy navždy spojené. To znamená, že každá Persefóna, ktorá je doma v tom podzemnom svete, tak jej úlohou je vlastne spojiť sa s čím? S tým nadzemným svetom, s tým, čo existuje na tom povrchu, s tou matériou a s tým sa spája skrz matku. To znamená, áno, je to téma matky a to už ako vieme z mnohých ďalších sebarozvojových kurzov. Tuto je to trošku z iného uhlu pohľadu a vlastne či už tá matka ešte stále žije alebo tam bola prítomná, nebola prítomná, úplne jedno aká bola, tak Gréci si vlastne práve takéto kľúčové momenty alebo ako kľúčové informácie, ktoré sú obsiahnuté v jednotlivých tých archetypoch, doprežívali, ak to nebolo možné prežiť to vlastne v tom živote, tak si to doprežívali skrz nejaký rituálnym spôsobom, rovnako ako aj Indiáni alebo starí Sumerovia a Slovania a podobne. No dneska poznáme napríklad slovanský rituál topenia morany a vítanie jara vesny a to je vlastne Persefóna v inom slova zmysle, v tom slovanskom slova zmysle, ale je to presne to isté, tie aspekty sú tam rovnaké. To znamená, že jedna z hlavných tém je pre Persefónu vzťah s matkou. A matka mohla byť dominantná, mohla byť prísna, alebo naopak to mohla byť veľmi milujúca matka, ktorá tú dcéru zahrňa obrovskou láskou a tak dlho, že je to vlastne berie kompetenciu fungovať a spojiť sa s tým svetom vonku. Pretože keď ona má neustály príjem od tej matky, od tej fyzickej, tak ona není vlastne schopná si urobiť vzťah k tej veľkej matke. A to je jeden z kľúčových rituálov, ktorými by som, ale o tom poviem niečo neskôr, chcela ženy prevádzať, pretože pre mňa to bol jeden z kľúčových momentov. Ďalšia z vašich častých otázok bola o tej integrácii smrti, vlastne čo tým myslím, ako sa dá integrovať smrť a podobne. K tomu poviem len ten pohľad vlastne, ktorý ma priviedol k tomu sa venovať do hĺbky tejto problematike.
A je to vlastne o tom, ako my vnímame nejakú traumu. A z mojich skúseností, alebo budem hovoriť o tom, ako skúsenosti pre tú Perzefónu, vlastne pre ženu, ktorej nejakým spôsobom dominuje, alebo tam nejakým spôsobom ju tá žena cíti, tento archetyp, tento vzorec chovania, tento model sveta, tak vlastne, keď táto žena prežíva nejakú traumu, tak akýkoľvek chtíč a hľadanie a nejaký tlak na toto vyriešiť spôsobí úplne opačný efekt. Pretože, a mnohí z vás určite poznáte Gábora Matého a jeho prístup k traume a ja rovnako pristupujem skrz tento mýtus k tej Perzefóne. Vlastne je to určitý špecifický model, nemá to tak každý, inak to bude mať Artemis, tak vlastne k tomu pristupujem tak, je treba uctiť tú traumu. Je tu nejaký dar samotnej tej traumy, ktorú nám prináša. V strede každej emócie sa nachádza určitý dar. Samozrejme, keďže v mýte Perzefóny je potrebné sa spojiť s matkou, to znamená aj so svojím telom, aj to ako žena vníma svoju matku, tak vníma svoje telo, ide to ruka v ruke, preto práca s telom je absolútne, a to je chvála Bohu za to, že som počúvala to svoje vnútorné volanie natoľko, že ma priviedlo do týchto krajov sveta, kde sa s telom nádherne pracuje, ale pre mňa bolo kľúčové tiež určitým spôsobom nielen prežitie veci, ale pomenovať ich tak, aby som ich ja pre seba bola schopná nahlas a najlepšie ešte pre ostatných nejakým spôsobom interpretovať, pretože tak som sa vlastne ja skrz toto učila žiť na tomto svete. Pre mňa je vlastne ten prejav z tej hĺbky komunikácia. Pre mňa je to vyklíčenie toho semienka, tak pre mňa to znamená hlas. Pre mňa to znamenalo vlastne spojenie sa s telom a keď sa vlastne ako aktivoval ten hlas, tak pre mňa je to ako spôsob, ktorým ja vynášam niečo, čo cítim tam hlboko a vynášam to na tento svet. A týmto spôsobom vlastne skrz to, že som si našla, že som ako cítila nejakú cestu, po ktorej som išla a skutočne veľakrát kontraproduktívnym spôsobom som na seba tlačila, úplne zbytočne, tak samozrejme tam potom to sú vlastne tie veci, ktorým by som sa chcela v tom predávaní vám vyhnúť a naopak vytýčiť tie veci, ktoré mne skutočne pomohli alebo pomáhajú ženám, ktoré pozorujem na tých desiatkách rôznych seminárov, ktoré navštevujem dodnes. A to je vlastne téma smrti, toľko k nej. Ďalšou témou Perzefóny je domov. Ja som sa vo svojom živote sťahovala behom 10 rokov 21 krát. Bolo to až neskutočné, že samotný ten život mi dával správu o tom, kto som. A to by som chcela povedať na záver. Nedá sa nebyť tým, kým sme. To je jediná istota, ktorou si môžete byť istí, že vy budete tým, kým ste. To znamená, že ten môj prístup a ten prístup, k akým sa ja stavám k archetypálnej psychológii a k sebarozvoju je, že vlastne to, ako to je, to, že mi celý život mne bol ten domov zobratý miesto, kde som cítila bezpečie, neexistovalo vonku. To znamená, že tá Perzefóna bola skutočne tak silná a jediná možnosť pre mňa bolo, že som si vytvorila tak bohatý vnútorný svet, ktorý ma ale potom delil a doslova ako to, čo mi vtedy pomohlo, to je vlastne, to sa deje pri každej tej traume, tak v tom ďalšom živote sa potom obrátilo proti mne a to bol tento archetyp. Perzefóna mi zachránila život niekedy v minulosti, ale potom tak natoľko zosílila, že vlastne teraz už sa obrátila proti mne, pretože ma oddelovala od toho sveta vonku, pretože bola príliš silná, pretože už som nebola schopná nadhľadu. A to je vlastne úlohou týchto mýtov. To, čo sa okolo nás deje, je určitou odpoveďou. Ten mýtus, s ktorým sme schopní si pomenovať, čo sa odohráva v našom živote, je odpoveď. To, čo musíme nájsť my, je vlastne správna otázka. A takto ja používam mýty. To znamená, že my, a keď budem hovoriť o ženách, my ako ženy, tak vlastne tým cieľom je určitý nadhľad.
To znamená, že ja keď budem v tom nadhľade, ja už sa môžem rozhodnúť, že keď chcem budovať plnohodnotný vzťah, ktorému sa chcem odovzdať, tak povolám bohyňu Héru, povolám ako jej kvality do svojho života. Alebo ak zažívam nejakú obrovskú emocionálnu búrku alebo nejaké veľmi ťažké obdobie, tak povolám Aténu, povolám jej kvality a skrz jej archetyp získam určitý diplomatický nadhľad a odstup. Alebo keď chcem v živote niečo dosiahnuť a chcem ísť za svojím cieľom, tak zavolám Artemis, ktorá nekompromisne zamierí do toho cieľa, vystrelí tam ten šíp a vždy tam príde. A vždy tam, kam potrebujem. A tak ďalej, a tak ďalej. Ak chcem v živote vášeň, lásku a chcem zažívať ten nával tých tvorivých nád podobne, tak si zavolám Afroditu. Ak naopak bude príliš silná, tak budem vedieť, čo použiť. Je to vlastne určité spektrum emócií, prežitkov, určité spektrum kvalít, potenciálu, ktoré my ženy máme k dispozícii a tým cieľom všetkých týchto mýtov z môjho pohľadu celého sebarozvoja je určitý nadhľad tak, aby my sme s tým vedeli disponovať tak, aby nám to slúžilo. A toto už je záver dnešného videa. Aj veľa z vás sa ma tiež pýtalo, či plánujem urobiť nejaký seminár. Áno, už tento rok chystám veľký projekt od Persefony k Afrodite. Práve tieto videá slúžia k tomu, aby vás bližšie zoznámili s týmito pojmami, ktoré sú mnohým ľuďom vlastne neznáme, pretože tých materiálov k tejto napríklad konkrétne gréckej archetypológii skutočne nie je veľa. A pre mňa bolo obrovskou výzvou zozbierať ich z rôznych kníh, od rôznych učiteľov a podobne. A preto je mi cťou ich predávať ďalej. Takže ak budete sledovať môj Facebook, tak vám to určite neunikne. Prajem vám krásny zbytok dňa.